Zdravím všetkých, vítam vás na svojej záhrade koncom novembra. Dnes sme sa zobudili do takejto krásnej zasneženej krajinky. Je tu v podstate prvá taká snehová prikryvka. Keď predchádzajúce dni trošku poletoval sneh, ale nezakrylo to takto záhradu a cesty. V podstate ešte ani lístie zo stromov všetko neopadlo, čiže v porovnaní s predchádzajúcimi rokmi je to trošku taký nezvyk, pretože ten sneh prichádza niekedy až v decembri, čiže medzi tým stihlo lístie pekne opadnúť zo stromov a v podstate na jabloni tu mám ešte na broskyni lístie, že sme stihli do príchodu snehu všetko pekne pohrabať. Je možno, že tento sneh ešte sa roztopí, ale tak je to prvý sneh tohto roku. Takže všetko bláto, ktoré bolo v predchádzajúce dni na tejto záhrade, nedalo sa tu chodiť, je tak trošku primrznuté. A nestihli sme ešte ani vypustiť bazén. Je na vrchu v podstate taký ľad, takže budeme musieť v najbližších dňoch tú vodu odstrániť, aby sa nám bazén neroztrhol pôsobením ľadu, tým, že vlastne zväčšil objem táto voda, ktorá v ňom je. Páči sa mi vždy, keď takto napadne sneh, pretože prikryje v podstate všetku špinu. Je to všetko také krásne, biele, čisté. A takisto v noci, keď sa človek pozrie cez okno, tak vidí pekne okolitú prírodu, tú záhradu, tým, že je biela, tak je všetko pekne vidno. A v podstate aj to lístie, ktoré nám ostalo ešte na konároch, pokiaľ sa nepohrabe teraz v jeseni, respektíve už v zime, tak to môžeme urobiť vždy na jar. Takže ešte stále to lístie drží. Takže môžeme vyťahovať sane pre deti na sánkovanie dnes určite. Skleník si v podstate zatvorím, pretože vodu z tejto nádoby sme vypustili do skleníka, čiže na spodu je tam vlhko a tým, že to bude zatvorené, tá voda sa bude mierne vyparovať a tá cibuľka, ktorá tam ešte je v tomto skleníku, tak by mi mohla vydržať až do jary. Tak ako som to mala minulý rok. Takže tie tyčky som si tu nechala. Pravdepodobne tu už budem robiť až niečo na jar. Takže takto to tu môže ostať. Zakryté celú zimu. Thank you.
Takže teším sa zo snehovej prikrývky, aj keď možno pre šoférov to nie je veľmi dobre, ale po cestách sa pravdepodobne ten sneh ešte určite roztopí. Zrejme aj na záhrade, ale aj tak sa z neho teším. Tak to je toľko z dnešného môjho videa. Prajem vám ešte všetko dobré, veľa úspechov a veľa radosti z pestovania.